Už zajtra vstúpia Belasí do Ligy majstrov. Sen sa už čoskoro stane skutočnosťou. Už som zažil tú atmosféru hrať skupinu Ligy majstrov a pre hráča je to vždy výnimočné hrať túto súťaž. Je to skoro, dá sa povedať, najlepšia súťaž na svete a je to o to krajšie, že sme to dokázali so Slovanom a hovorím, je to prvýkrát v histórii klubu, kde sme odohrali to od prvého predkola, dá sa povedať, a odohrali sme ťažkých 8 zápasov a myslím si, že toto mužstvo si to zaslúžilo a veľmi sa na to tešíme, ale ako som už povedal, neprišli sme si to len užiť, ale chceme aj zabojovať dobrým výkonom a hovorím, vo futbale je všetko možné, takže my sa o to pokúsime. Hráči sú všetci zdraví a ja keď tu sedím, tak už sa mi polepšilo takisto, takže všetci sme pripravení na zápas. Je to iná skupina Ligy majstrov, iný model a je to len jeden zápas, čiže budeme sa pokúsiť ukradnúť domácim nejaký bod, možno prekvapiť, vo fotbale je všetko možné. Dokázali sme to neraz a neraz sme sa presvedčili, čo je možné pri nepozornosti v líge, áno, čiže ale dáme do toho všetko. Hráči sa tešia na zápas takisto, ako sa teším ja. Takisto, jak nám budú doma fandiť 100 000 ľudí pri obrazovkách. Budeme im chcieť ukázať takú hrdosť, budeme im chcieť ukázať dobrú bojovnosť. A sami uvidíme, na čo zajtra máme. Je to Champions League, sú to najlepšie týmy sveta. Sú to prakticky majstrovstvá sveta klubov a na to sa musíme tešiť. Historický prvý zápas SK Slovan Bratislava v Champions League sa odohrá na najväčšom štadióne v Škótsku vo vyše 60 000-ovom Celtic Parku, ktorý je známy svojou fenomenálnou atmosférou. Tu na vlastnej koži zažili obaja aktéri dnešnej tlačovej konferencie. Tá atmosféra tu je vynikajúca, už som ju raz zažil, takže je to určite veľmi náročné tu hrať, ale vo futbale nie dá sa všeličo dokázať a hovorím, my keď podáme veľmi dobrý výkon, keď budeme nebezpeční a keď využijeme naše šance, tak určite tu môžeme niečo uhrať. Samozrejme spomienky vám nikto nevymaže, ale dneska toto je Celtic, ktorý hrá veľmi rýchlo a hrá iný futbal, jak hral 19 rokov predtým. Ano, čiže Brandon sem priniesol iné videnie futbalu do Celticu. Hrajú pekný futbal, rýchly futbal, ale to vieme hrať aj my a zabojujeme, čo nám budú sily zajtra stačiť. Vieme, čo nás tu čaká, aj hráči tu hrali, či už Robo alebo Vlado, myslím Kevin Wimmer tu hral. Čiže tí hráči vedia o tej atmosfére, aj väčší hráči, alebo najväčší hráči sveta povedali, že tu je najlepšia atmosféra na svete. Čiže s tým súhlasím a myslím si, že naše mužstvo je natoľko skúsené, že tomuto nepodľahne, nesmieme robiť lacné chyby pod tlakom, pretože určite budeme väčšinu zápasu pod ich tlakom, pretože tí ľudia vás tomu doženú. Áno, tak jak nám dávajú ľudia doma emóciu, tak tu v Celtic Parku tí ľudia dávajú obrovskú emóciu tomu domácemu mužstvu a vy musíte byť nebezpeční, musíte byť sebavedomí, ale veľmi disciplinovaní, aby ste tu niečo uhrali. Zajtra to bude aj stret lídrov svojich domácich súťaží. Belasí sa naň naladili víťazstvom v Dunajskej Strede. Celtic je v doterajších 6 zápasoch sezóny 100%, vrátane víťazstva v legendárnom Old Firm derby proti Rangers. Hlavne sme vychádzali so zápasom z Rangers, áno, čiže kde dominovali, ale to je zápas o život, na život a na smrť. A z toho sme viac menej vychádzali. Vidíme ich veľkú kvalitu smerom dopredu, čo sa týka šprintov, lopty za obranu, nábehy z druhej línie, spätné pasy v 16. Na to všetko sme prichystaní, ale keď má super aj kvalitou, robí to rýchlo, tak darmo viete, že to urobí a on to urobí. Áno. Naopak my vieme, kde ich môžeme prekvapiť a keď to dokážeme, tak môžeme zlomiť tú ich dobrú defenzívu, ktorú majú, že sú agresívni a keď sa presadíme v hre 1 na 1, tak tedy máme šancu.